Zvoní mi telefon. Čo moja? No, natáčam vlog, budeš vo videu. Dobre, čau. No, Zuzá Rohutná volala. Tu, čau. Čau. Dobre, počkaj, toto kam položím? Dám to sem? Hoď to sem. Dobre, romantická chvíľka za nami. Ideme sa vyprávať. O tomto. No. Takže dneska sa budeme rozprávať na tému chudnutie, rýchle chudnutie a naberanie a prečo vám to nejde, prečo sa vám nedarí. Takže iba tak v rýchlosti to prebehneme, lebo vlastne toto bude taký... Bože, furt mi niekto píše. Takže dneska si preberieme nejaké to rýchle chudnutie a všelijaké to naberanie a tak v rýchlosti to vysvetlím všetko, lebo chcem sa iba vyjadriť k tomu, že prečo sa mu možno nedarí a prečo sa vám možno darí. A toto bude také úvodné videjko k tomu, čo som už slúbil, že budeme preberať rôzne typy stravovania, budeme tam preberať prerušovaný pôst, paleo. Hlavne to paleo budeme riešiť, lebo veľa ľudí z vás sa ma na to pýtalo. To bude možno na viac videí dokonca rozdelené. Chcel by som v rámci palea spraviť aj videá, ako robím niektoré jedlá, ako vyzerajú nejaké recepty. Budem si musieť vypratať v kuchyni, takže na to sa dočkajte ešte. A potom sacharidové vlny, ak som to ešte nepovedal, a také rôzne typy stravovania. Takže teraz tak v takom všeobecnom okruhu si preberieme tieto diety. Ja som si to napísal, idem si pre fixku. Fixku som si zobral, aby som sa mal s čím hrať a aby som to tu mohol čiarkať, že som to už povedal. Takže na internete som narazil na nejakú uhorkovú dietu, jak to tuto píšem. Bola to úplná sračka, moje staré známe slovo. Ako tam radili ženám, že 4 dní ešte iba uhorky v takom množstve, pitie toľko a toľko vody. Takže si vysvetlíme, prečo nejesť uhorkovú dietu z týchto fejkových stránok, kde píšu všelijakí sráči. Uhorková dieta a rôzne tieto diety, ktoré niektorí ľudia, dajme tomu, že preferujú alebo nájdú si na internete a veria tomu, nie sú vhodné. Nie sú z dlhodobého hľadiska vôbec hodné, ani zo zdravotného hľadiska hodné. Takže ja rovno, akože to som sa chcel k tomu vyjadriť, ak na to narazíte, kľudne si to dajte do Google, nebudem menovať stránku. Takže sú to sračky, OK? Úplne takto to až celé rozmážem, lebo sú to úplné sračky. Že teraz som sa dozvedel, že vraj to není vidieť, tak tuto mám ako jednotku napísanú hore, čo už vy nevidíte, že to je uhorková dieta, ja som to celé zaškrtal. Takže, čo spôsobí takú uhorková dieta? Vy obmedzíte v podstate pečivo, všetky možné jedlá, udeniny a všetky potraviny, ktoré obsahujú, ako tu je napísané, čo neviem, či už vidíte, chlorid sodný. Chlorid sodný proste, keď obmedzíte aj sol a všetky tieto ostatné potraviny, tak sa odvodníte. Budete chodiť šťať, jak po nebohom, jak staré detsko, ktorý má prostatu a nemôže sa do noci ani vyspať poriadne, ani si zasexovať so svojou ženou, lebo má prostatu už prdeli úplne, adept na to, aby zomrel. Tak proste sa rozvodňujete. OK, nárazovo schudnete nejakých 5-6 kg alebo koľko sa vám tej vody v tele drží a budete mať z toho úžasný pocit, potom sa už budete cítiť zle, môžete mať točaky hlavy, budete sa cítiť dehydrovaní, nebudete s tým spokojní, tak sa vrátite naspäť k stravovaniu, aké ste mali predtým a zase budete obyčajní tlštici. Takže nemá to nejaký význam, takže to je v rámci, čo sa takto týka. V každej diete sa telo najprv odvodní, keď zvýšite príjem zeleniny a tak. Takže nerobte si uzávery z toho, že zrazu schudnete a máte pocit, že super, teraz som schudol tuk, vy ste schudli vodu a práve keď mal prísť na ten tuk, tak ste to posrali, alebo ste sa vrátili ku starému stravovaniu a vlastne
strava, ktorú ste držali predtým, ani nemohla byť žiadna dlhodoba. Takže tak. Takže toto by sme mali prebraté. A trojka už asi bude vidieť na tej kamere. Takže píšem tu, že menej je niekedy viac. Nie niekedy, ale stále. Furt. Okrem peňazí. Takže menej je viac. Mám tu zatvorky krátkodobý, dlhodobý efekt pocit hladu. Ja keď robím sebe nejakú, už som zadrbaný od fixky. Takže ja keď robím sebe nejakú dietu alebo klientom pripravujem nejakú stravu, tak fakt málo kedy sa mi stáva, že by boli potom, že by si cítili hlad. Počas toho, ako začnú dodržovať túto stravu. Je to z toho dôvodu, že účelom diety nie je to, aby ste sa vycítili hladní. Účelom diety nie je to, aby ste sa cítili hladní, ako som už povedal, ale tu hneď prejdem k bodu 4. Účelom diety je to, aby telo pracovalo podľa nás, aby telo pracovalo tak, ako chceme my. Takže aby spaľovalo tuky a aby dostalo len tú energiu do tela, ktorú vlastne potrebuje, aby mozog dostal sacharidy, ktoré potrebuje, aby sme mohli normálne fungovať ako ľudia a pritom padli ten tuk, alebo si udržovali postavu, alebo budovali svalovú hmotu. Takže tak, určite neviem, keď mi niekto napíše nejaký nový človek, že by chcel schudnúť za týždeň, lebo sa potrebuje mestiť do šiat alebo neviem čo, tak nemám rád komunikáciu s takýmito ľuďmi, lebo vidia v tom len takýto krátkodobý cieľ a to je proste nuda. Nie je to skutočná cieľavedomosť. Je to, človek by si mal zaumieť taký dlhodobý cieľ, čo by chcel dosiahnuť vďaka tej strave, aj to ako by sa chcel cítiť. A žiť tak, nie len, že dodržím teraz mesiac dietu a bum, čau, zasa idem jesť špekačky, ty kokos, vypražané, bajaké, obalené, ty kokos, 4 obale, 8 obale a neviem akom obale, tak to nemá význam. Hej, takže v prvom rade, keď sa dodržujeme nejakú stravu, tak v prvom rade sa musíme cítiť zdraví. Musíme sa cítiť zdraví a vitálni. Keď sa tak budeme cítiť, tak zdravé telo na sebe nedrží 100 kg tuku. To si uvedomte. Obezita, keď mi niekto povie, to som to ani nenapísal. A chcem sa vyjadriť ku genetike, samozrejme niekto ide o to. Samozrejme niekto to môže mať geneticky dané a ja mám v genetike môj otec a jeho bratia a jeho otec a jeho mama a henten, aj ten, všetci boli tlstí a všetci boli cukrovkári a tak. A ja nehovorím, že som chudý, ale netrpím takou obezitou, že keď idem, tak spoza steny najprv uvidíte brucho a o 15 sekúnd uvidíte mňa, ty kokos. Taký obezný som není. Takže není to len o tej genetike. Genetiku máte dané, ako máte predispozíciu k tomu, že budete vyzerať, ale ako s tým už vy urobíte, ako to už využijete vo svoj prospech alebo neprospech je už vaša vec. Takže keď mi napíše, že mám genetiku takú, že som tučný a nikdy to nezmením, tak neviem, na čo mi píšeš. Taká vec, nenapísal som to tu, ale chcel som to povedať. Takže tak. Čo sa týka tých stravovaní, ešte tak veľa ľudí sa ma pýtalo, že čo? OK, tiež taká správička, z toho sa často stretávam, keď mi ľudia píšu, že stále jem a nepriberám, alebo nič nejem a nechudnem. To sú také vety, časté vety, takže tiež by som chcel k tomu povedať pár teplých slov, že ako som už povedal, počas diety sa vôbec nemáte cítiť hladný a vôbec by ste nemali hľadovať, vôbec sa mi nepáči ten názov dieta, proste to stravovanie a ten, kto si myslí, že teraz obmedzím, že po 6 nebudem jesť, tak je to debil, lebo akémukoľvek patológovi alebo ktorému debilovi, ten čo vás pýtva po smrti, dáte telo, nech ho celé rozrobiť, tak nikto vo vašom tele nenájde hodinky pre Boha živého. Keď idem spať o 4 ráno, tak úplne v pohode sa ešte o 1 najem. Hej, telo sebe nemá hodinky, telo funguje, vtedy spím a vtedy som hore, hej, vtedy telo relaxuje a vtedy funguje, vtedy musí nejaké kalórie viacej páliť. Takže po 6 keď ideš spať o 10 alebo o polnoci alebo ešte neskôr, je debilina. Hej, telo v sebe nemá hodinky. Takže to je také krátke vyjadrenie k tomu, že nič nejem a nechudnem.
alebo že bol som hladný, tak som vypil liter vody, aby som nebol hladný. Nemá to žiadny význam a žiadny dlhodobý efekt, lebo celý život nemôže byť len o vode. Hej. Také stravovanie ešte nevymysleli, ako sú vegetariáni, sú vegáni, sú všelijakí títo, oni všelijaci, ale iní sú vodáni. Kto funguje na vode? To je ako normálne smiešné, že žiadni vodáni sú není, hej. Možno niekto po tomto videu bude niečo také vymyslí, že fungujete na vode, alebo všelijakí tí buddhisti, čo sú na refreshery, že funguje toľko na vode, alebo že má 15 000 rokov takú vyhnutú ruku, tak OK, to je nejaký černoško, ktorý je obdarený zlými duchmi, je to iluminát, tak nech sa páči, ale na Slovensku žiadnych vodánov nemáme. Potom k tomu jem stále a nepriberám, alebo jem všetko a nepriberám, alebo ty kokos, už zožeriem aj koňa a nepriberám. Každý, kto mi povedal tento slavný výrok, tak som chcel od tých ľudí, aby si založili zošit a od rána až do večera vlastne čo sedia, aby to písali. Do toho zošita každú jednu drobnosť, úplne každý orešok, čo si vedia do huby a všetko. A nech mi to po nejakom týždni odozdajú a vôbec to nebolo tak, že furt dožrali a tak jak prasce. Alebo aj keď to tak bolo, že zo pár prípadov taký bolo, že fakt furt jedli, tak jedli úplne debilní, hej, že naraňajkoval sa vo fast foode, zjedol nejakú bagetu šunkovú, po ceste na autobus ešte si dal horálku, potom v robote si za gastrač kúpil nejakú pizzu a takéto proste veci. Julco mi tu furt skáče do rečí a toto video bude celé dosekané, lebo furt musí niečo rozprávať, takže je to jeho chyba, hej? Nie moje. Ja rozprávam pekne plynule. Plynule rozprávam, dobre? Tak to video vyzerá, chápeš? Takže takto napísané mi to, videl som čo jedli, alebo aj keď budú veľa, tak jedli blbosti, alebo aj keď nejedli blbosti, tak to nemajú tak správne rozčasované, že čo kedy zjem. Takže určite není to len naberanie svalovej hmoty, alebo aj tuku, keď niekto chce, tak není to len o tom jesť bez hlavou, teda tuku aj hej, ale hlavne tie svalové hmoty, není to len o tom jesť bez hlavou a furt musíš žrať, aby som prijal čo najviac kalórií a musíš si zacvičiť a neviem čo. Jedlo musí byť dobre zorganizované, musíš vedieť, kedy máš prijať tuky, kedy sacharidy, aké sacharidy, kedy bielkoviny, z čoho čerpať tie bielkoviny. Pekne si to rozčasovať, vedieť, čo si treba dať po zobudení, čo si treba dať pred tréningom, po tréningu, počas dňa, čo si treba dať pred spaním a prípadne pri niektorých typoch stravovania ešte aj v noci. Takže musí to mať svoju hlavu a petu tá strava a keď to nemá hlavu a petu, tak to nefunguje ako má. Toto bolo také video asi s takým najnižším zmyslom zo všetkých vlogov, ktoré som dal, lebo vlastne hovorím také samozrejme veci, ktoré by mal človek logicky vedieť, každý, ktorý to nevedel, tak aspoň sa niečo nové naučil, keď mi to verí, keď mi to neverí, tak to je problém. Sorry. Čo moja, počkaj, ja nemôžem teraz volať, lebo natáčam. No dobre, to som sa povedať, že toto video nemalo nejakú takú hlbšiu hodnotu pre nejakých ľudí, ktorí už niečo vedia, aspoň niečo málo, ale skôr taký informatívny charakter, že vlastne čo budeme preberať následovné vlogy, následovných pár týždňov, to určite bude trvať. V prvom rade sa zameriam na to palevo stravovanie, to určite budem preberať minimálne 2 týždne a budú to už zaujímavejšie vlogy. Pokúsime sa to spraviť aj na ten vtipnejší tón, taký, ak sme slúbili. Máme vymyslených zo pár vecí, čo vidíte. Tiež budú vo videách aj nejakí návštevníci, ak to vyjde. Od budúceho vlogu budeme organizovať súťaže o oblečenie Power of Bull, takže to treba sledovať, kto chce. Čokoľvek chcete sledovať, tak vyhľadajte si na Facebooku Power of Bull. P-O-2-T-V-E-R medzera O-F medzera veľké B-U-L-L, takže Power of Bull. Toto je inak Isidor, smajlik ma sprevádza, aby som tu nebol sám, tak autista. Podľa mňa optimálne môže byť tak kilečku za týždeň, keď dáme dole, tak sa nič nestane. Keď niekto schudne workout je to 6 kg za týždeň, tak určite si nemyslí, že to je zdravé a že to je dlhodobé. Takže tak. V prvom rade podstata každého jedného stravovania, aj celého cvičenia, aj všetkého je tento štvrtý bod. Počkej, sa mi to kružkuje. Tento
štvrtý bod, šipka úplne nikam iná. Proste, že telo pracuje podľa nás. Telo musí pracovať tak, ako to chceš ty a nie tak, ako to chcú oni. Tí, čo vyrábajú tú polotovary muslia. Ešte chcem povedať, že odporúčam vám dokument, neviem ako sa to vyslovuje, tak poviem, že FEDUP, alebo FEDUP, alebo čo, píše sa to FEDUP. Teraz vidíte na obrazovke plagát toho dokumentu, je to naozaj super dokument o tom, ako s nami krásna Amerika, úžasná, vybabráva a ako mnoho civilizačných chorôb je zapričinených práve stravou, ktorá nám je ponúkaná a odhaduje to fakt niektoré také zaujímavé faktory. Odporúčam si to ľuďom pozrieť, je to v dispozícii na internete s titulkami. Takže to je také odporúčanie. Tak ako som už povedal miliónkrát, od ďalšieho týždňa preberáme všetky typy stravovania. Keď to chceš vidieť furt, daj si odber. Teraz tam bude nejaká anotácia zasa, takže si daj si odber na videá. A OK.